Sledujete televíziu Pezinok, reláciu Téma. V tej prvej časti, alebo v tom úvode som vám sľúbila, že v druhej časti sa budeme rozprávať o minifutbale, konkrétne o mestskej minifutbalovej lige. A ja už vítam v našom štúdiu mojich ďalších dvoch hostí, ktorými sú dvaja páni a sú nimi Martin Gál a Rastio Blažek. Ahojte. A vlastne vy ste organizátori tejto mestskej minifutbalovej ligy. Tak chalani, prezrate mi, táto mestská minifutbalová liga, teraz sa vlastne skončil druhý ročník, že? Ale ona už niekedy v minulosti existovala, že? O tomto Maťo viac vie. Dobre, tak Maťo trošku bližšie povedz o tej histórii, že ako to bolo v minulosti a prečo ste sa vlastne v tom roku 2013 rozhodli ju opäť zorganizovať? No tak liga fungovala, tuším, v roku 1999, začala vlastne v parku na Hadzárskom ihrisku. To sme boli ešte mladí, vtedy nič v Pezinku sa nehrávalo, takéto niečo podobné. Hrávali sa len normálne ligové súťaže, ako je veľký futbal. A vlastne malý futbal bol iba v Šenkviciach v zimnej časti. No. Tak vtedy sme sa rozhodli, že niečo spravíme a neboli tu iné možnosti, ako v tom parku vlastne hráva na tom Hadzárskom ihrisku. No a to sa hrávalo od roku 1999 do 2004, tuším. 5 rokov sa to hrávalo. A potom vlastne bolo nejakých 9 rokov pauzička, že? A v tom roku 2013 ste sa rozhodli, že to opäť teda rozbehnete a idete do toho. Áno. Ale v čom už teraz vlastne tento ročník, alebo táto nová, alebo obnovená liga je odlišná od toho predchádzajúceho? Odlišná je v tom, že hralo sa vonku predtým a hralo sa na jar a na jeseň. Vlastne zápasy boli. A teraz sa hráva v zime od toho novembra do februára a v telocvični. Takže to je rozdiel. A ešte ma zaujíma, minifutbal to je vlastne malý futbal? Alebo spomínal si malý futbal? Áno, áno. No dobre, tak povedzme trošku bližšie k tým pravidlám. Rastio, asi ty by si nám mohol trošku povedať, že aký je vlastne rozdiel medzi tým veľkým futbalom alebo ako tomu povedať tomu futbalu, ktorý vlastne vidíme aj v telke, alebo tak bežne, normálne keď sa hrá tá veľká liga, tak aký je medzi tým rozdiel, aké sú tam pravidlá? No, takto, my to voláme minifutbalová liga kvôli tomu, že v podstate to malo predtým ten názov, ešte keď to bolo v parku. Teraz by sme boli bližšie k futsalu. V podstate sme zobrali prevažne futsalové pravidlá s drobnými obmenami, ale v podstate sme skoro 100% futsaloví. Rozdiel je samozrejme v veľkosti ihriska, v tom, že sa hrá v hale, môže sa striedať hocikedy, tak skoro jak hokeji a bránkarom sa dá napríklad iba jedna prihrávka a tak ďalej. A to je všetko preto, aby ten futbal bol dynamický a aby sa proste jednoducho hýbala hra neustále dopredu. No a plus pravidlá sú nastavené tak, aby sa čo najmenej faulovalo. Sú tam prísne tresty za to, a dokonca tzv. Kumulované fauly, to znamená, že po 5 fauloch sa kopú trestné kopy, to znamená, že každý si rozmyslí, že či prehrá si zápas, ktorý napríklad vyhráva 4-2 len na tom, že za 2 fauly je zrazu remíza a tak ďalej. Takže toto všetko sme urobili kvôli tomu, aby keď tam prídu hráči, tak tieto pravidlá, aby proste uprednostnili hráčov technických, aby po nich nešli tí takí, ktorí sa tam došli iba doslova vybúriť, že a zraniť ich, alebo ja neviem, lebo sú aj takí premotivovaní všelijakí. No a toto viac menej sa aj udialo, čiže naozaj sme nemali žiadne také nejaké vážnejšie, no zranenie vôbec nie a incidenty minimálne, maximálne slovné. Hej, a koľko vlastne je tam hráčov v tom jednom týme, koľko hrá na koľko? Aha, tak ešte jenom a samozrejme rozdiel aj v počte hráčov, tak tuto sa hrá 4+1, čiže 4 v poli a brankár. Vo futbale samozrejme celkovo 11 hráčov, no ale my máme tam je tá polovica, ale je to aj o mnoho menšie ihrisko, takže to je logické, tam by sa ani nepomestili. Hej, takže aj bránky sú potom asi menšie, že? Hádzanárske, aha, takže to sú o dosť menšie. Hej, 2x3 metre. Poďme teraz ešte k tým hráčom, ako sme sa rozprávali. Kto sú vlastne tí hráči? Sú to nejakí profesionáli alebo amatéri? Maťo? Tak, hráči sú väčšinou amatéri. Samozrejme, môžu medzi nich sa aj vyskytnúť profesionál, lenže my to neokontrolujeme. My sme dali také nepísané pravidlo, že budú tam hrávať iba amatérski hráči. A je to na tých hráčoch, že či sa im to oplatí hrávať v takejto lige alebo neoplatí. Takže my to robíme vyslovene pre amatérov, pre tých, čo chcú voľnočasové aktivity mať vyplnené a ako privítame aj lepších hráčov, ale zase tá liga není o nich. Viete, tá je o amatéroch. Vy hráte tiež obidvaja? Si aktívni? Áno, ale my sme skoro posledný tým v tabulke, organizátori klasika.
Ale my v podstate tak vyslovene to hráme pre radosť z toho športu, to je ten futbal. Ideme si tam zabehať a proste ledva sme dali dokopy tým, tento rok sa priznám, akože väčšina ľudí už takí všelijakí starší, zranení, také rodinné, všelijaké záležitosti, takže sme to ledva dali dokopy, ale veľmi radi si vždycky ideme zahrať a bojujeme o každý bod. No a mávali ste nejaké tréningy? A my máme, každý týždeň. Akože, tréningy, my si ideme zahrať a zahrať. Stretneme sa, porozprávame, zahráme si futbal. Potom sa ide na pivko. Zasmejeme sa na tom, aký sme nešikovní. Ale zase k tomu sa vrátim k tým profesionálom a tak ďalej. Samozrejme hrávajú aj futbalisti, ktorí sú z nižších líg, akože možno nie sú rátaní ako profesionáli, ale proste chodia aj na tréningy a možno aj dvojfázovo a tak ďalej, takže máme tam aj výborných futbalistov. Samozrejme je tam strašný rozdiel zrazu oproti človeku, ktorý hrá to len rekreačne. No ale dáva to tej lige zároveň aj takú tú silu, že nie je to fakt, že len o tých rekreačných futbalistoch, ale že sa tam aj hrá naozajstný futbal. No. Takže je to čisto mužská minifutbalová liga, ženy nie? Zatiaľ nie, tak keby sa prihlásilo do ženských tímov, ani sme to zatiaľ neriešili, lebo my v podstate tiež to robíme všetko popri práci a táto organizácia je na našich pleciach a my si aktívne zháňame ešte aj týmy, lebo až tak sa nám zase nehlásia, lebo nejakým spôsobom, neviem, či to je tými počítačovými hrami, alebo či to všetci sú v robote, ale nehlási sa až toľko tímov, tak ešte musíme oslovovať aktívne a všetko. Tak sme zatiaľ na tú ženskú ligu nejak akože vôbec nemali hlavu alebo čas. Poďme ešte k tomu prvému ročníku, alebo také porovnanie prvý ročník, druhý ročník. Spomínaš, Rastio, že vlastne vy musíte sami aj trošku tak zháňať tie týmy. Tak koľko bolo tých tímov v tom prvom ročníku, koľko teraz, ako to je? Maťo? V prvom ročníku sme mali 12 tímov písaných, ale na poslednú chvíľu nám jeden odriekol zo Senice, takže vlastne hralo 11 tímov, hralo celú ligu. Hej. Tento rok sme zozbierali 10, ale sme tak hovorili, že kapacitne by sa dalo aj viac tímov do ligy. Do nejakých 16 možno by sa dalo. Ale samozrejme aj s 10 mužstvami sa vedela spraviť ako celkom slušná liga, si myslím. Boli dobré zápasy, ľudia chodili sa pozerať, takže splnilo to ten účel aj s menším počtom tímov. A odkiaľ sú tie tímy? Spomínaš Senica až? To je tak najďalej, či? Tí nedošli, ako to bolo len, niekto sa prihlásil, akože nejakí chalani, že budú chodievať, ale nakoniec sa ukázalo, že si to zrátali, že to je vlastne hlúposť asi chodiť až do Pezinka, alebo neviem. A z Osenca máme akože tým najďalej asi. 2 týmy máme z Osenca. 2 týmy z Osenca. A okolie. Pezinok, okolie, nejaké tie obce, čo sú taká spádová oblasť okolo Pezinka. Poďme teraz k tomu najčerstvejšiemu, čo sa prednedávnom odohralo, a to bola vlastne nedeľa. Vtedy boli tie finálové zápasy, vtedy sa vlastne skončila tá druhá futbalová, alebo teda mestská minifutbalová liga. Tak teda, kto sa dostal do toho semifinále a potom do finále? No tak už akože celkovo tá základná časť naznačila, že najsilnejšie týmy sú, bolo ich 5, čiže nebolo to také úplne jednoznačné, že kto postupí. No ale samozrejme tak vyprofilovaní už aj z prvého ročníka boli obvodiaci Belase Šlapky a futbalová miniliga Senca. Teraz nám pribudol nový tím Žraloci a vlastne a Spidery, ktorí boli veľmi silní a oni sa vlastne nakoniec pobili o tú štvrtú miestenku, to nazveme, do toho semifinále. Vyhrali to teda Žraloci. Myslím, ten súboj ich, to 4. 5. miesto, tak postupili 4 týmy, teda obvodiaci Belase Šlapky, futbalová miniliga Senca a Žraloci. Tam to vlastne vytvorilo na semifinálové dvojice. No a v nich bolo, že vlastne prvý, ako najsilnejší neporazený tím bojoval s tým štvrtým, teda obvodiaci Žraloci. Ten zápas bol relatívne jednoznačný, to skončilo 10-2 pre obvodiakov. A potom nasledoval vlastne zápas, ktorý bol veľmi vyrovnaný, akože vyše polovice zápasu. A to boli Belase Šlapky s futbalovou miniligou Senca. Futbalová miniliga Senca bol minuloročný víťaz, úplne jednoznačný, nenašli tam nielenže premožiteľa, ale v podstate nikto im nedal možno ani viac ako 3 góly. No ale tento rok akože už nedošli v takej silnej zostave, sami hovorili, že tiež že hrávajú rôzne ligy a nevedeli ten tým dať dokopy v tej sile, ale napriek tomu boli stále sú futbaloví a strašne, jak by som to povedal, nebezpečný v úvodzovkách, ale ako samozrejme futbalovo. No a tak ten zápas bol relatívne vyrovnaný, len tým, že už sa im míňal čas, tak museli troška otvoriť hru a nakoniec teda aj vďaka tomu prehrali 10-5.
No a postupili teda Belase Šlapky. No a vlastne po tom zápase o 3. miesto tam to bolo neuveriteľne vyrovnaný zápas, no lebo futbalová miniliga Senca už s tým jedným zápasom v nohách, a samozrejme aj Žraloci, a plus ešte nejakí hráči sa im zranili, tak vlastne sa im stalo to, že vlastne hrali 4 bez striedačky. Aha. No a dokázali to nakoniec vyhrať 8-7, čiže Žraloci akože mali trocha smolu a sa im nepodarilo dobehnúť akože ten zápas. Lebo na začiatku veľmi dobre nastúpila tá futbalová miniliga Senca, urobili si náskok a potom oni ho síce dobiehali, ale nepodarilo sa im ho dobehnúť. 8-7 to bolo nakoniec. A teda víťazom sa potom stal? No a Maťo, pokračuj. No a v finále ako najlepšie týmy v základnej časti boli tí obvodiaci a Belase Šlapky, čo vlastne také vyvrcholanie celej tej ligy, celého toho sňaženia vlastne, čo bolo. No a dopadlo to úplne skvelé z toho pohľadu, že diváci si došli na svoje, lebo bolo to úplne dramatický zápas. Minulý rok vo finále sa zrodil výsledok 9-2 a tento rok to bolo až po predĺžení 5-4 vlastne vyhrali obvodiaci. Takže celý zápas bol dramatický, celý zápas boli perfektné akcie, striedala sa hra na jednej a druhej strane a tuším ešte 2 minúty pred koncom vyhrávali Belase Šlapky o 2 góly, ale nakoniec sa to skončilo remízou v riadnom hracom čase. Tak vlastne v pravidlách bolo, že 5-minútové predĺženie je, tak sme dali predĺženie a tuším, že nejakých 30 sekúnd pred koncom dali víťazný gól obvodiaci. Mali ste aj také nejaké vyhodnotenie, že najlepší hráč, brankár, strelec, niečo také? Áno, ja chcem len ešte k tomu zápasu, že napriek tomu, že ten zápas bol taký napínavý a dynamický a proste strašne vyrovnaný, tak bol veľmi fair play. V podstate, akože boli tam samozrejme doberačky a možno, že aj nejaké to nadávanie, ale bolo to v veľmi miernej forme a dokonca, keď aj rozhodca napríklad nevidel out, že či bol kto dal, lebo tak samozrejme v tej skrúmaži to niekedy není vidieť, tak sa priznávali hráči, takže ja som bol ako veľmi prekvapený. Plus na záver toho celého sa vlastne tieto dva týmy naraz odfotili spolu v bránke, akože chceli spoločnú fotku, čo je ako, čiže neostali ako jeden. Rivali úplne. Áno, rivali nahnevaní, nepreniesli tú rivalitu až do života ďalej, ale proste to som nečakal ten moment a úplne super, akože bol som z toho veľmi rád ja osobne, ako z organizačného hľadiska, ale aj oni cítili, že sa stretli proste dva veľmi vyrovnané týmy a bolo to jak skoro až o hodení mincov, že kto vyhrá. No, poďme, Maťo, poď k tým, k tým nejakému tomu vyhodnoteniu, ten najlepší hráč, strelec. Áno, tak vyhodnocovali sme vlastne základnú časť, tie individuálne ceny, no a tamto ovládol Ríšo Hulák z Obvodiakov, čo vyhral vlastne 3 ceny, získal najlepšieho strelca, najlepšieho asistenta a kanadské bodovanie vyhral. Ako tam bolo priepastný rozdiel medzi ním a druhým, tuším, že fakt jednoznačne najlepší hráč celej ligy bol Ríšo Hulák. No a on bol vlastne aj, akože on patril do týmu Obvodiakov, tí, čo vyhrali vlastne ligu. No a najlepším brankárom, tam sme to dosť veľmi zvažovali, lebo bolo to veľmi vyrovnané na tom brankárskom poste. A nakoniec sme to dali futbalovej minilige Senca, Michal Beňo, ich brankár. Veľmi ich podržal hlavne v týchto vyraďovacích zápasoch, keď oni vlastne nemali tú striedačku a hrali vlastne bez striedania celý zápas. No. Ale nebolo to samozrejme len kvôli tomu finále, ale akože celkovo vlastne mali už teraz postavené to hlavne na brankárovi, kdežto napríklad minulý rok nezískal tú cenu preto, lebo na ňom bolo tak málo útokov, že my sme ani nevedeli, že jak dobrý brankár nie je. Kdežto teraz už tým, že už na nich prechádzali tie útoky a tak ďalej, tak veľakrát čaroval, že bez neho by možno ani nevyhrali niektoré zápasy. Tak sme mu to dali. Ako boli traja favoriti, ktorí boli fakt, že vyrovnaní, to my sme úplne už na takých. My sa tam dlho dohadovali, asi hodinu, sme našli tento. Takže títo dvaja. Ešte niekto? Áno, a potom sme dali vlastne cenu Fair Play ako týmu konkrétnemu, čo bolo tiež veľmi ťažké vybrať, lebo celá liga sa niesla vo veľmi férovom duchu, že neboli nejaké incidenty, vôbec neboli nejaké maximálne slovné náražky na rozhodcov, ale to je vždycky, keď sú emócie, tak sú náražky, no to je normálne. Bitka nebola? Bitka nebola žiadna. Aj keď boli fauly, boli v zápale hry, neboli nejaké zákerné, takže dali sme to nakoniec mužstvu Kalamáre, ktoré skončili nižšie, takže 6. skončili a tiež to bolo veľmi ťažké vyberanie. Len je to takú tradíciu, že to fair play, aby sa uctilo, že
fakt to mužstvo, ktoré najmenej fauluje, tak aby malo aj tu treba priznať, že ako ja som bol prakticky na každom zápase a vlastne ja som si všimol, že napríklad u Kalamarov nikdy nemal problém, že keď im rozhodca napríklad dohovoril alebo tak ďalej, ani vlastne oni najmenej nadávali. Úplne fakt, že najmenej. Tam to bolo strašne vidieť. Akože ešte náš tým, ako organizačný bol fér, lebo my sme v podstate ako organizátori musíme ísť vzorom, ale zase my sme nemali až také dobré výsledky futbalové a oni predsa len akože bojovali dosť vyrovnané partie a tam sa vtedy ukáže, že kto vlastne do toho ide nejakým hnevom alebo neviem čím a kto ide vlastne do toho úplným takým futbalovým kľudom a oni mali taký nadhľad a úplne si užívali celú tú akciu, dokonca nám aj za to poďakovali, že super, že ich to nadchlo, že chcú ísť do ďalšieho ročníka, tak snáď aj pôjdu. A odkiaľ sú? Alebo odkiaľ boli? To sú, myslím, nejaká že partia? Taká zmeska, myslím, že Modrá, Pezinok, Viničné, Vinosady, takže ťažko povedať. Bývali futbalisti vo veľa prípadoch. Tie týmy nie sú jednoznačne z nejakého konkrétneho mesta, to sú väčšinou také zozbierané. Ešte otázočka na záver. Teraz vlastne v nedeľu bolo finále, ten druhý ročník sa vlastne ukončil a teraz bude čo? Teraz bude nejaká prestávka a potom sa začne tretí ročník kedy? V novembri. Koncom novembra. Takže od novembra do toho februára to býva. Áno. To je zimná liga, my ju hrávame v hale. A v podstate je to viac menej v prestávke, keď už akože napríklad sa skončia tie klasické ligy, alebo futbal, alebo čo tu hrávajú v okolí chalani, tak aby sa mohli prihlásiť, tak aby mali vyplnenú vlastne čas medzi ligami, vlastne bol vyplnený čas. Dobre, tak vám budem držať palce, aby ste nemuseli prehovárať tých futbalistov, ale aby sa jednoducho sami prihlásili, majú vlastne ešte dostatok času, že? Takže ja myslím, že sme ich aj navnadili, že mňa samu zaujala aj tá atmosféra, aj tá hra, aj všetko mi je ľúto, že som tam nebola. Určite tam muselo byť fakt, že kopec zábavy, aj napínavé, ako ste vraveli. Tak teda budem držať palce. Mojimi hostiami boli Martin Gál a Rasťo Blažek, ktorí sú organizátori Mestskej minifutbalovej ligy. Tak ďakujem vám, chlapci. A milí televízni diváci, vy si na záver môžete pozrieť dokument História baníctva v Pezinku. Majte sa krásne a dovidenia.